Dobre, čiže toto je Minecraft. To je Minecraft, hej. Môžeš si to vybrať buď single player alebo multiplayer, ale odporúčam ti single player. Dobre. A vytvoríš si nový svet. Musím. Musíš. Nejaký tutoriál, ale dáš. Toto tu je. Hej, a teraz si vyberáš názov sveta. To je úplne... Nech sa volá tak. Teraz si vyberáš mod survival, to je akože boj o prežitie. Aha. A to si nechaj tak a daj create new world. A teraz, asi nemáš tušenie, že ako sa to ovláda. VSD. Vlast poznám. No, paráda. To je akože náhodne vygenerovaný svet, hej. Hej. A môžem ísť doprava, doľava. Hej. Strieľam čím? Není tak. Začal môžeš len boxovať, lebo nemáš nič. Skáčem, dobre, počkaj. Ježiš, to je také nepekné. Môžeš rozbiť. Čo? A čo to spravilo? Počkaj. A pravý a... Čo mám teraz? Akože dačo naviac? Alebo... No pravým to môžeš položiť. Aha. Nie, nič sa nedie. Ale na nejaký blok to musíš ukázať. Nejaký blok? To proste napríklad... To je blok toto? No môžeš ho zničiť a môžeš položiť. Je to jak... Aha. A druhým tlačítkom ho položíš tým pravým. Pravým to pokladáš, tie kvietky. To je všetko. Ešte furt nevidím, čo je pointa. Tak pointa je a toto, prežiť, čiže musíš ísť hľadať drevo. Ale však tu nikto iný není. Jak môžem, akože survival mode je, že je vás 10 a prežije jeden posledný, nie? Či, nie, to... že si jeden v celom svete a nesmím ťa zabiť monstra. A na tvojom mieste by som si pol, lebo za chvíľu bude noc a ťa zabijú. Aha, dobre, tá kde je drevo, alebo čo? Tam musíš nájsť drevo. Strom ja zrubem, alebo čo? No, musíš zrubať strom. Takisto, jak toto. Hej, rukou. To je všetko, hej? Rukou rozbije strom. A teraz? Musíš zobrať drevo. A ten strom je nespadol? Ne. Tu nefunguje gravitácia ináč. Aha, no dobre, mám drevo a teraz čo si... Musíš viac dreva si zobrať, lebo to ti nebude stačiť. No počkaj. Jaj. A kde? Zase toto isté? Hej, hej. Proste rukou rubíš drevo zatiaľ. A mám, už ho zobralo? Počkaj. Hej, už máš dva, vidíš, tu máš inventár. Aha, máš dva. Aha. A teraz ešte hore, odrúb. On to na teba nespadne, to je Minecraft. Dobre, no a toto mám stisnúť, no, toto? No, zober to a daj si to do craftingu. Tu, toto? Hore, áno, tam to daj. A zober si opracované drevo. Aha, tu? Áno, áno. A ešte a ešte. No a teraz tými štyroma vyplň celý ten crafting. S tými? Nie, s drevom vyplň celý ten crafting. A klikneš na to pravým, lebo to sú v podstate štyri v jednom. No a zober si jeden, to je crafting table, tam si môžeš vytvárať lepšie veci. Nemusíš dva, stačí jeden. No teraz, musíš si urobiť krompač, lebo potrebuješ kamenné nástroje. Frasa. Čiže tyčky. Crafting nedáme do craftingu. Dobre. No a toto tu teraz bude navždy? Toto... Áno, čo? Kým to nezničíš, tak budem zmeniť. Aha, týmto mením, vidíš to, dobre. Tak meč, kde je, dobre. Dobre, a môže zabíjať, ale nie sú tu žiadne zvieratá, musíš cestovať, lebo ty si na jednom mieste, furt ty musíš cestovať. A táto tuná hra stojí 20, koľko eur? 20 eur. Hej. Čiže ty cez deň musíš sa keby predzásobiť. Áno, áno. Pominecraftovať veci. Počkaj, otoď sa a choď tam tým smerom, tam choď. Ale hovoríš, že není mapa, nemôžem sa pozrieť, že... Len musíš opustiť, nesmieš zostať na jednom mieste, ty sa proste furt musíš... Aha, tam je zajac. Môžeš uloviť zajaca mečom, ľavým tlačítkom. Toto je zajac. A však sa nehýba. Táto čo je, však to je... Aha! Koľko mám životov, alebo čo? Som prišiel, za čo? To je ten dli? Musíš klikať. Počkaj, dáš čo? To je lízatko, alebo čo to je? S jablkom môžeš zabiť kravu. Akože, nechcem nič vraveť, ale je to taká nuda zatiaľ. A toto sú ostatní ľudia, a toto je chat, tu píšu ľudia do chatu. Aha, a čo mám spraviť? Tak... Nehovor mi ty, bože sa, môžem ho zabiť? Prečo idú? Počkaj, chcem sa skryť. Každý vie, že som to ja, takže... Oni budú za tebou chodiť, pozri sa na seba. A čo máš v ruke? Počúvaj, čo je toto, čo máš v ruke? To je ruka? Hej, to je ruka, toto je ruka. A toto je moja postava. Aha, no a čo s tým, to je chat? A daj enter. To je chat? Hej. Tak počkaj, ne, tak začal píšem, že moon, alebo čo, ja som... Hej. To som ti hovoril, je cus. Čo je cus? Čus. Je čus. No, a tak poďme na čo robiť, alebo čo? Dobre, takže klikni na tento papierík, aké teraz choď sem na... Pod prsenku, alebo čo, tričko. No to je zábavy a zábavy, ty vole. Počkaj. Sa neviete, to sa vám trafiť. Počkaj, tak jak skočím, alebo čo? Musím ho nejak... Aha, vidíš, že to neviem hrať, čo?
Ej, skoro! Do frasa! No dobre, začína to byť trošku zábavné, musím priznať. Počkaj, aaaah! No. A poďte, furt ten istý? Jo. Sú tieto snehové gule, alebo čo to je? Ale čo, vážne? Hej. Tak, jak sa to volá. Som si len typol, ale som to nevidel. Dobre, krompáč mi treba. Možno. Keď sa niekto bude zastavovať. Chlieb. Steak. Dobre. Toto je voda, čo zleješ na takom. Ešte za tebou. A môžem aj spadnúť, hej, z toho. Môžeš aj spadnúť. Ináč, keď dáš shift, no tak nemôžeš spadnúť z bloku, na ktorom stojíš. Predstav si, tak to je veľmi praktické. Len sa hýbeš veľmi pomaly. Dobre, a teraz čo? Kam mám ísť? Ešte raz. Stred je tento veľký ostrov. Okolo toho sú hráči a toto je stred, tam sa bojuje. Počkaj, no však to tam není, čo bude? No, takže musíš sa prepojiť sám. To som ti chcel ukázať. Daj shift. Radšej daj shift. Mám. A teraz môžeš ísť úplne na edge. No, som. Do bloku. No, a teraz musíš tu položiť blok. Tak jak sa to robí? Na okraj tohto tu. Musíš sa otočiť o 180. Wow, neže, wow, youtuber tu je. No dobre, kde ideme teraz? Teraz ho zhoď, teraz ho zhoď. Ale ja ho nechcem zhodiť, však teraz, on bol celkom v pohode, ne? Tak on teraz si dáva fotku so mnou. Nie, počkaj, on mi čo, či dal peniaze? Počkaj, tak čo mám napísať, že... Čokoľvek môžem. Nie, so what are we... No, I'm making a video. Tak teraz musíte iba sa rozprávať, vy by ste mali bojovať, ale on... Aha. To, keď už je hra veľmi dlho, tak to budú draci. Bojujú s drakmi teraz. To frasa. A tam je drak. A zatiaľ poďme neútočiť, čo je divné. Á, už ide. Á. A teraz... A už ide. Počkaj! Á, tam je. Videl som pohyb, počkaj. Prečo sú dvaja a ja som len sám? Aj vysvetlím, jak... Načo z neho vypadlo? Koniec? No, lebo zabehol ten druhý. No a čo? Tu máme postaviť korytnačku, hej? Áno. A keď dáš Ečko, tu máš všetky bloky v Minecrafte. A môžeš si takto vybrať čokoľvek a musíš postaviť korytnačku. Tak zelená, nie? No a tu si ju mám dať? Áno, môžeš si to dať dole. Potom, kolikom si to... Tu je fakt milión blokov, kolikom si to môžeš... To je fakt milión blokov. Toto je tiež korytnačka. Počkaj, stlačí na toto, tu máš fakt, že všetko, fakt všetko, čo máš v Minecrafte. No, ja tu som sám, ale hej. Hej. Iba len, tak to. Ty si tu sám, akože za stenou sú ďalší, hej, ale toto je tvoja taká vyhradená... Pieskovisko, aké by. Hej, pieskovisko, a musíš to postaviť a potom sa bude hlasovať, že kto bude mať na. To urobil lepšiu korytnačku. Hej. ľavým stále rozbíjaš a pravým pokladaš. To je všetko malé, ako oni vedia postaviť takto na celé toto, že normálne takú gigantickú korytnačku. Ale není vždycky o tom, že viac je lepšie, vieš. Proste, kto mal taký nápad, že dve korytnačky? A povedal iba jedno, my sme dali dve. Tak to sú decka, tak takú filozofiu na nich nemôže byť. Dobre, treba sa od malička učiť, vieš, také veci. No dobre. Dobre, čo teraz? No, čakáme, kým bude? Áno. Toto je prvá korytnačka. Tak, klobúk dolu. No myslím, že máme lepšiu korytnačku, jak toto. Akože toto vyzerá jak... Čo ti to pripomína? Brokolicu mi to pripomína. Toto tu je určite... Máme... Môžeme to vyhrať, počúvaj sem. My to môžeme vyhrať. On iba začal, ale... Tak mal si strážiť čas. No, a toto je tiež korytnačka. Musíš spraviť. A toto je frajer, lebo to je... To je ninja. Hej. Zajac značka. To je krokodil. Má robiť krokodila? Nie, no, niekto nevie po anglicky. Sa si naučím aspoň jedno slovo. To je korytnačka, hej? Myslím, že to môžeme vyhrať, počúvať sem. Sme 8. 8 sme. Čo? Čo? To vyhralo. Nevedia oceniť umenie. Dobre. Ale toto je pekné, hej, akože... Dobre, poď, toto sa mi páči, viem ešte jednu zahrať. No, si vďačne. Vieš čo, budeš stávať ty a ti poviem môj koncept. Čo ty na to? Lebo ty vieš techniku a ja mám koncept. Ale ty sa zdváraš, že techniku musíš naučiť. Aha, no dobré, ale tak neviem. No, takže teraz rýchlo votuj. Flag, nie. Ring, nie. Ok, machine. Nie. Airplane. Nie. Tak ring sa mi páči. Zvolené bolo flag. Vôbec sa mi to nepáči. Dobre, už musím stávať. Stávaj ty, lebo ja neviem s tým robiť. Wow, pozeraj, povedz mi, tie farby sú úplne jasne, sa zhodujú s tým, jak to mám. Čo môžeme, nie, bazény si spravíme. Tak čo je také francúzske? Bagety postav. Eiffelovku postav. Ako pokus tam je. No, nie je to až také. Dávaj, ešte sa vyjadruj. Dobre, hej, toto tam je. Môže byť, toto môžeme vyhrať. Počkaj, ja tu napíšem, že to je Eiffelovka, aby každý vedel, že čo to je. Tak, dobre. Každý vedel. A toto nemôže vyhrať. Tak daj Superpup, klikaj iba na Superpup všetko. Tak... A toto je naše. Čiže dáme najlepšie, nie? Ten zlatý? Nemôžeš sám sebe votovať. Za Eiffelovku prvé miesto! Neviem. Uniká mi to. To je Čína asi. Prečo? Desiate miesto ešte horšie.